Volám sa Iva z Volenská a často sa ma pýtajú, prečo tvrdím, že ILP nie je realitka. Pretože som videla príliš veľa. Videla som rodiny, na ktoré makléri tlačili, aby predali, hoci ešte nemali kam ísť. Videla som ľudí s hypotékou, ktorá ich zničila, pretože im nikto nevysvetlil rizika a pretože nikto s nimi nehľadal to najlepšie riešenie. Videla som, že provízia bola dôležitejšia než človek. Povedala som si dosť. Mojím cieľom bolo vytvoriť miesto, kde sa neobchoduje s bytmi, ale kde sa bezpečne menia životy. Miesto, kde cieľom nie je predať hneď, ale zabezpečiť vašu spokojnosť na roky dopredu. Aby sme to dokázali, museli sme zmeniť pravidlá hry. Dali sme všetko pod jednu strechu. Keď ste s nami, nezískate len makléra, získate celý tím expertov a garancie, ktoré inde nenájdete. Čo pre vás urobíme? Pri predaji špičkový marketing a férovosť. Ak musíme znížiť cenu nehnuteľnosti, znižujeme aj našu províziu. Pri kúpe preveríme právny stav, prejdeme si nezverejnené ponuky, nastavíme a vybavíme financovanie a garantujeme vám, ak banka povie nie, vrátime vám celú rezervačnú zálohu. Pri investícii nájdeme nehnuteľnosť, spočítame výnos a nájdeme nájomníka. Ak odíde do roka, nového nájdeme zadarmo. Pri výstavbe spolu prejdeme všetkými krokmi od nájdenia a posúdenia pozemku, stavebného povolenia až po realizáciu nízkonákladového domu na mieru. Sme ten most, ktorý spája všetko dokopy. Vy urobíte len jedno rozhodnutie, my urobíme 100% práce. Ale papierové garancie sú jedna vec, ľudskosť druhá. Sme hrdí na to, že sme vyriešili situácie, ktoré iní vzdali. Pre nás nie ste číslo. Bojujeme za vás ako za vlastnú rodinu. Sme hrdí na to, že nám veria stovky Novomešťanov. Sme vaši susedia, ktorí chcú, aby ste spokojne spávali. Sme v prvom rade ľudia, až potom je obchod. Či už predávate, kupujete alebo chcete investovať, neriskujte chyby, ktoré sa nedajú vrátiť. Pozývam vás na bezplatnú strategickú konzultáciu. Získate jasný audit vašej situácie a plán, ako bezpečne dosiahnuť váš cieľ. Keďže sa každému venujeme naplno, mesačne otvárame len obmedzený počet termínov. Dohodnite si u nás konzultáciu pri káve ešte dnes. Sme ILP, sme všestranný sprievodca svetom bývania, ktorý vás prevádza počas celej vašej cesty. Tešíme sa na vás.